Neuveríte tomu, ale Táňa pracuje. Táňa zametá. Zas má potom rok pokoj a nič nebude robiť. Všimnite si, ako šikovne narába s metlou. Ako keby sa s tou metlou narodila. No, a prichádzam ja s lopatkou. Všimnite si tie krásne nohy. No, správne, čo sa nedá, poznamenať, hodíme do kúta. Ďakujem. Už sme nakoniec.